som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho vynimočného hostia, tentokrát z ďalekej Prahy, ale pôvodom Slováka. Chief Brand Officer a človeka, ktorý bol ešte pri vzniku značky O2, a veľmi dobrého marketéra. Viem, že som tu mal najväčšieho marketingového mága, Miša Pastiera. Ten, ten je taký, že na Slovensku top a tento človek je v Čechách top. <laughs> Ale hlavne sa mi páči jeho prístup k marketingu, k brandom a páči sa mi, ako sa aj nazýva. Nazýva sa Provokatér a je to antikonzultant Milan Šemelák. Víte. Ahoj, ďakujem. A Ty si taký z tých jeden z hostí, ktorí sa tu sami pozvali do toho podcastu, ale ja som na teba zabudol, pretože my sme dlhé roky spolupracovali na rôznych brandoch, či už aj trochu okolo PSK, ale aj mojich, mojich osobných alebo firiem, ktoré som mal, alebo ktoré som poznal. Strašne sa mi s tebou dobre vždy spolupracovalo. To potom možno aj rozvedieme, že prečo. Uh -huh. A, ale ty keby si mal, kuže, o sebe teraz povedať, že že svoj vlastný brand? Uh -huh. Máš že čo je tvoj vlastný brand? Ako by si sa ty ty zašpecifikoval, Vieš, kto to je vždy, väčšina tí konzultanti rozprávajú ostatným ľudia, čo majú robiť, ano. ale potom obuvníkové deti chodia bose. Áno, aj obuvník. Skúš, tak aj obuvník. Tak skús ty povedať, že... Čo uh. si ty, aký brand? No pozri, tak ja to zoberiem tak zobšírna, tak ono aj väčšinu z tých nálepiek, čo som mi pomenoval, tak to mne dali ľudia. Pre mňa pomenovať to, čo ja robím, je dlhodobo najťažšie zo všetkého, ale ono to asi tak naozaj je, že obuvník chodí bosy. Takže ja som dlhodobo bol stratég, marketér, prešlo cez o mňa nejakých 300 značiek a globálne som robil v Londýne, v Ázii, v Amerike tu na Slovensku takmer všetko, potom v Prahe, ale vlastne to e, nazývali ma stratégom, marketérom e, a to všetko je správne a akurát ja som zistil, že cez tú svoju prácu a cez to posúvanie tých limitov vlastne zistujem, kto som. Mm -hmm. Takže ja dnes, keby som sa ma spýtal, že čo vlastne robím, tak to slovo provokujeme k tomu najbližšie, lebo ja už sa nenazvám ani stratégom, k tomu sa možno dostaneme, ale ja sa dnes snažím provokovať ľudí a firmy, aby si dovolili tvoriť to, čo naozaj chcú. Nie, čo znie tak ako možno trochu vzletne, ale ja som vlastne zistil tou mojou kariérou, že vlastne stratégia pre mňa nestačí, ak tí ľudia vlastne nevedia, čo chcú, nevedia si to povedať. A to slovo antikonzultant vzniklo teraz v nejakom rozhovore v Českom Forbse, pretože ja som vlastne 20 rokov bol konzultant, a vlastne som hovoril ľuďom, radil, čo majú robiť mm -hmm. a potom som mal takú menšiu krízu niekde v Ázii, kde som zistil vlastne, že ty síce ako najlepší konzultant na svete, keď povieš ľuďom, čo majú robiť, tak to je síce super ale keď potom potom neostaneš pri tom a tí ľudia si to nevezmú za svoje, tak, uh, akože, tak je to trochu waste of life. Mm -hmm. <laughs> a, takže ja som mal takú, ako, a, a, to moje vlastne, ja som začal veriť tomu, že v podstate ľudia si musia na, na, akákoľvek idea je dobrá, tak ak si na ňu neprídeš sám z časti, tak ona neprežije a vlastne zase vlastne nefunguje. Nemôže mm -hmm. byť, tá idea nemôže byť moja, musí byť tvoja. A, a ja sa v tým vlastne, čiže preto hovorím, že ja provokujem otázkami a rôznymi hrami teraz v, tom, v tejto fáze môjho života, aby si si prišiel sám na to, čo vlastne chceš a, a čo vlastne dokážeš. Super. A k tým hrám a k tomu, čo robíš teraz sa určite dostanem, lebo to je veľmi zaujímavé, ale skúsme sa trochu otoči, potočiť okolo stratégie, uh -huh. lebo to je tiež vec, ktorej ja sa veľmi venujem. A neviem, s niekým v tomto podcaste, neviem či dokonca, či to bol Mišo Pastier, sme riešili slovo stratégia, mm. že ako ho inač nazvať, lebo je to tiež taký bullshit, že to je proste, mm. že niekto povie stratégia a každý si pod tým predstaví, akože svoju vec, alebo niečo nejakú, ja neviem, úplne virtuálnu vec, alebo že zrazu to je nejaký dokument, ktorý mi to celé zachráni a že to musí niekto písať a nejaký, to musí stať 100 000, alebo niečo mm. podobné. A veľmi podobné to je aj so slovom brand, <kým> ale ostaň, ostaneme pri tej stratégii. Čo je podľa teba, ako keby v tvojom vnímaní si to trochu načrtol, že tá strategia, hej, že, uh -huh. že prečo si si toto slovo sám povedal, že to mi nestačí na toto, uh -huh. a nazval si ho teda, ako keby že ináč, že provokatér uh -huh. a, a skús povedať, že čo je u teba stratégia reálne, uh -huh. že ako, ako ju ty vnímaš? Ja, ja ten podcast s Michalom Pastierom som počúval a ja vlastne slovo stratégia nemám rád. Ja bol som chief strategist a strategida neviem čo všetko, ale vlastne som zistil, že za to slovo sa schováva Uh, schováva sa za to snaha mať vysoké fíčko, samozrejme to sa dobre predáva, slovo stratégia. Ešte musí ale... mať vlastný framework <laughs> strategický. Presne, to je ideálne, ešte mať framework, ale pre mňa je to veľmi jednoduchá vec. Pre mňa stratégia je osobný názor, to je ako dôležitá časť, že je to osobný názor, ako sa dostať z bodu A do bodu B. Uh -huh. A teraz poviem to na tom príklade, že ty keď nevieš, čo je bod B, tak nemôžeš riešiť stratégiu. Niekto nevie ani, čo je bod A. A ešte je tam veľmi dôležitá tá prvá komponenta, že je to osobný názor. A teraz mm -hmm. vidíme, napríklad preto sú konzultanti takí dobrí v stratégiách, pretože sú to väčšinou veľké osobnosti s retorickými schopnosťami. Čiže ich osobný názor vlastne prehluší veľakrát aj to, že ten na tej druhej strane nemá tú mapu, vôbec nevie a tým mm -hmm. pádom tá stratégia vlastne vo veľa momentoch je mu ako zbytočná. Čiže napríklad teraz v tej mojej práci tými rôznymi metodami... Se vlastne stratégiu riešim nejak v bode 4, že ty vlastne keď nevieš kam ideš a nevieš prečo tam ideš a nevieš či tomu veríš vlastne a či tvoji kolegovia tomu veria, tak ty vlastne nemôžeš začať na strategii, lebo stratégia už je názor ako sa dostať z bodu A do bodu B. Uh -huh. Ja pri väčšine firiem a naozaj teraz veľkých firiem vidím, že nevedia ani bod A ani bod B. Uh -huh. Takže ako jak môžeme riešiť stratégiu a vôbec príjmať nejaký názor uh -huh. na to. Takže to, v že za mňa to je názor, ako sa dostať z A do B. Strašne super si to povedal, lebo však ja som dospol k tomuto istému a neplatí to len o veľkých firmách, ja som konzultoval tak,že SMBčka, nie je moc korporácia, ale akože niektoré firmy aj mali že miliónové obraty, ale väčšinou z toho SMBčka, že desiatky ľudí a hlavne vždy ja sa rozprávam s tými fundrami. lebo ako tiež ako jeden zo zakladateľov podnikateľov veľmi rozumiem a úplne to chápem. A ja som tiež prišiel k tomu, že k tej stratégii, že veľa krve, že tá najjednoduchšia definícia stratégie, že presne, že čo chceš, a ako sa tam dostaneš, mm. Hej? A teraz sa tým ľudí baví, že vlastne, že čo chceš. A oni nevedia reálne, že nevie, hej, a že mám povedať niečo naučené, nejakú lineu, čo máme, ako že tegle našej firmy. že nie, nie, že reálne ty, že čo, ale keď sa dostávame ako keby, že k takým hlúpostiam, akože, povedz že povedzme, že koľko chceš, aby mala tá firma obrad vôbec, hej, že to je úplne iba tak na povrchu vôbec toho, že prečo to celé robíš, že stačí ti, čo máš teraz, alebo chcel by si mať že obrovskú firmu, neviem, neviem, hej, že nikto nevie. A vlastne úplne s tebou súhlasím, že potom sa rieši tá stratégia, že ako ísť na to. A ako, ako ty teraz, môžeme skočiť asi aj k tomu hraniu, lebo ja som tiež dospel k tomu v zásade, že na to, aby si robil dobré stratégie, musíš seba poznať reálne, hej? lebo ona vychádza ako keby že z teba, hej, že čo ty uh -huh. chceš a v tých SMBčkách vychádza z tých podnikateľov, z tých, zame z tých, zame z tých uh, akože zakladateľov tých firiem. Hm. Ako to ty identifikuješ u týchto ľudí? Tak ja ti poviem vlastne, jak som si prešiel tú svoju cestu. Ja som vlastne kedysi tiež písal tie strategické prezentácie, 50 stranové, s ideami, s headlinami, s farbičkami, a predával som to za veľa peňazí. Ja potom, po tej mojej tej azijskej kríze, keď som zistil, že to vlastne nefunguje, a aj keď ja vlastne som zistil, že nemôžem, akože mi to je proti srsti brať peniaze za niečo, čo neostáva po mne, mm. možno niekto to dokáže, ja som zistil, že to nedokážem, tak som začal si vlastne ten, posunul som si definíciu toho, čo je brand ja vlastne brand, to hovorím, že to je kombinácia iba dvoch slov, hodnoty, ktorú vytvoríš pre niekoho a schopnosť získať si jeho pozornosť. To je celé. Mm -hmm. žiadnu definíciu nepotrebuješ. To je hodnota, pozornosť, máš hodnotu, OK, ako získaš pozornosť, OK. Uh, tak som vlastne vymyslel takú tú techniku create value, kde vlastne je to tiež vlastne hra. ktorá bola vymyslená, ale úplne ako, ja som mm -hmm. si povedal, že to, to musí byť to najprimitívnejšie, že to musí recepčná vedieť spraviť, mm -hmm. odpovedať vlastne, čo tvorí firma taká taká, tak recepčná, keď to nevie, tak to je zlá firma. Alebo mm -hmm. teda stratená, alebo vlastne neviem. Aj. Čiže mám taký trojuholník, kde som sa vlastne povedal, tak ty, ty teraz budeš hrať toho zákazníka a odpovieš mi v ľudskej reči, že čo ja mám z toho, čo ja mám z Michala Pastiera, Pastiera alebo z Michala Trubana, Aj. alebo čo ja mám od Peska, alebo čo ja mám od Outučka, čo ja vlastne mám. Aj. Hľadám tú hodnotu. No a Začal som takto pracovať s firmami, ono to bolo to taký vtip trochu najprv, ale zistil som, že nevedia odpovedať, že nevedia odpovedať na otázku, prečo by si mal človek v ľudskej reči kúpiť ten produkt. Uh -huh. Tak pre mňa fascinujúce zistenie. A toto som robil 10 rokov na desiatkách značiek veľkých, malých a som zistil, že to platí úplne uh -huh. na všetkých. Že otázka, čo z teba mám, uh -huh. <laughs> správne položená v ľudskej reči, ja som zakazoval uh -huh. buzzwordy, som ich chcel si uh -huh. počítal, tak je ako akože v podstate KO pre väčšinu. Uh -huh. No a potom vlastne po desiatich rokoch, ma to začalo tiež trochu ako... Vlastne som videl, že tí fakt dobrí sílové ľudia sa vedia aj z tohto vykrútiť v tom workshope, lebo to je stále v slovách. Uh -huh. Tak vlastne som prišiel na to, že, že, že som prišiel na limit ako racionálneho intelektu, to nazvime. Že som zistil, že už sme tak dobrí v myslení a v mysli a v slovách a, a v retorike, že my si sami stávame už ako limity. Uh -huh. Tak som si povedal, že začali sme s zo, zo ženou Zuzanou študovať takú techniku, sa to volá systemické konštelácie, to je z určitého pohľadu terapeutická technika. Z môjho pohľadu stratégia kreatívca je to, že najlepšia dizajnová technika, akú som kedy videl, lebo ty dizajnuješ problém s ľudí. Uh -huh. a ja, ja začali sme vlastne spájať túto techniku s tou strategickou prácou a ja som vlastne začal robiť také experimenty, kde som si povedal, že ja, ja ťa úplne vyhodím z hlavy, že ťa vyšokujem, že ja, tia, ja ťa postavím na divadelné javisko a ty tam povieš, tomu zákazníkovi v roli, že prečo si to má kúpiť. No a takto mm -hmm. začalo vlastne Stay on Mars. Čo, čo vlastne, ja to nazývam ten projekt, že je to zdroj ľudských perspektív, kde ja ťa vlastne odpojím na chvíľu od tých tvojich slovíčok, lebo ty, mm -hmm. vlastne, ti vlastne nič nefunguje vtedy. Žiadna prezentácia, žiadne vety, no aj sa na teba ľudia pozerajú, že okay. to čo mi tu plácaš, ako, jaký, jaký transformatívny prístup, ako, jaká, jaká strategická inovácia, že povedz mi, že čo to, zahraj mi to. No a začali sme ako s týmto experimentovať a sme spravili už nejakých 300 her. Ja to teraz fascinuje. Mňa vlastne fascinuje ten moment, keď sa stretne tá realita s tou predstavivosťou a potom ťa vrátime naspäť ako keby do tej, do tej reality a ty vlastne sa pozrieš na to, že či či, či naozaj chceš to, čo si si zadal. Hej? A, a, na moje veľké, už nie je prekvapenie, lebo ja som to kvázi tušil, že vlastne veľa ľudí, tak si povedal, oni nevedia, čo chcú, a nevedia, kam idú, mm. ale chcú platiť za stratégiu. No a, a, čiže ja teraz momentálne kombinujem takéto rôzne ako keby metódy, Máme, už sme to ukotvili do nejakej metodiky a, a, vlastne chcem týmto spôsobom pracovať, pretože ja sa vlastne už neviem vrátiť do toho, okay. iba do toho ako racionálneho povrchu to na. Mm -hmm. Mám na to nejaké pripomienky teraz. Že, <laughs> <A, laughs> Ale jednak iba by sme to ešte zhrnuli, že ty vlastne robíš, lebo to nebolo asi úplne jasné z toho, jak si to hovoril, že keď niekto príde, že chcem nejakú stratégiu, alebo neviem, že som zaciklený, nechcem propagovať konkurenciu, ale že, že povie, že potreboval by som riešiť vo firme nejaký problém, ty si stratég, tak ty mu na to povieš, že, okay, že keď chceš konzultanta, nech ti spraviť prezentáciu, choď tam. Ja robím teraz takú že kvázi že divadelnú hru, improvizáciu nejakú, že kde je Ty to celé, alebo so ženou alebo s niekým ďalším vedieš a zadávaš im nejaké otázky, úlohy a oni to musia hrať. A v tomto procese mm -hmm. prídu na kopec s mm -hmm. o sebe, že to je ako keby mm -hmm. to, je to Je to normálne vedený proces. Mm -hmm. My sme to posunuli už teraz do rozmeru, že máme v tom aj investora, ktorý mm -hmm. úplne prišiel z, z developerského biznisu, úplne Slovák mm -hmm. uh, Košičan, David Weiss. Fantastický. Úplne z iný iným, príklad, úplne iný mindset, on stava budovy. Mm -hmm. On všetko rieši racionálne, spočítané, nakreslené, veľmi úspešný, predal to mm -hmm. teraz americkému fondu, Proste. 100 milióny dolárov tam. Uh -huh. A on bol na jednom takomto stage on Mars na súkromnom. Uh -huh. A CEO developerskej firmy v prvej hre, myslím, že hral Chivavu. Uh -huh. <laughs> A na ho to spravilo taký dojem, že on vlastne videl aj tí ľudia, ako vlastne úplne inak pracujú s kreativitou, uh -huh. že sa rozhodol do toho investovať. A my sme to teraz posunuli, že je to normálne vedená metodika, ktorá začína, v podstate máš tri slova, Krúžové. Otázka, napríklad ja som zistil z tej mojej konzultantskej praxe, že všetci dávame odpovede, takže ja poviem, že žiadne odpovede tu nebudete dávať. Hej. Tu keď povieš bordu v korporáte, tak je ticho mm. 10 minút. Mm. Ja poviem, ja chcem iba otázky, takže polož najťažšiu otázku, ako jej čelíš momentálne v biznise, v čomkoľvek okay. a my potom tú otázku zoberieme a tou metodou z toho spravíme hru. Čiže ty prídeš s tvojou osobnou otázkou, tým sa vlastne vstupuje do hry, mm. z tej otázky sa vysklada hra a potom sa o tom všetci bavíme, všetci prítomní. Čiže ty keď prídeš s nejakou vysokostrategickou otázkou, kľudne to necháme v tom biznise, uh -huh. príklad, to bol reálny príklad. Sme profitabilní? Uh -huh. Alebo budeme, to bola, tá otázka bola, budeme niekedy vôbec v zisku? Uh -huh. Tak ja ti poviem, dobre, tak si zahráme tvoju pml uh -huh. A teraz tam, sedí, teraz tam sedí 15 ľudí a ja mu hovorím, vyber si stratu a vyber si zisk. Aha. A teraz už toto si je fascinujúce, iba samo mm -hmm. o sebe, keď si vyberáš 15 ľudí stratu a zisk, tak koho si vyberieš a prečo. Mm -hmm. A ťa, tak si vyber všetky tie tvoje revenue streamy a teraz ich nechaj, nech sa, nech sa zaraďa. E, proste to je taká ukážka ako Amen. mikrohrie. A teraz Amen. to je fascinujúce sledovať a teraz ešte fascinujúcejšie je potom počuť tých ľudí, čo tam videli, ako sa cítili mm -hmm. a potom sa otvorí vlastne úplne nové okno, ktoré vlastne v zasadačke ti nikto nepovie takúto vec. Mm -hmm. Dej, takže je to, pre mňa je to ako, preto ja to nazývam zdroj, že to je vlastne, sa ti otvorí zdroj kreativity, k ktorému nemáš prístup proste v 2D. Ja. Akože je to výborné. Ja som tu mal tiež v inom zase podcaste Jana Hargaša, ktorý vlastne kolega z PSK je, ktorý mi hovoril tiež, že v rámci takého seba rozvoja, že on chodí na také amatérske divadlo, sa učí aj hrajú nejaké inscenácie, ale že reálne študujú tie hry a, mm -hmm. a tak. A že to veľmi pomáha, tak ja som išiel tiež do spotu, ktorý mm. majú takéto divadlo, kde sa učia akože herecké techniky. Ale norm a je to úplne, že to môžem vám potvrdiť, že zrazu ty, keď si máš niečo predstaviť alebo máš niečo hrať, to ťa strašne ako keby poláme, zistí, že, že tam vôbec nevieš ísť, hej, že mm. si celý buď obmedzený v niečom, alebo ťa to strašne celé brzdí. A je, akože ja by som všeobecne po tej mojej skúsenosti takéto, že divadelno celkovo akože v rámci seba rozvoja, nie že chcem hrať alebo niečo, ale že chcem sa lepšie spoznať tak uh, touto cestou ísť. Ty si to posunul ešte na taký mm. akože väčší level, ale teraz skúsim trochu tak, akože kritiku na to, nie, že kritiku, ja sa chcem toho určite zúčastniť a uh -huh. aj keď som sa pýtal iných firiem, ďalších ľudí, že všetci to chceli, hej, že vyzerá to strašne super, ale teraz skúsim sa vrátiť trošku k tej stratégii, že či ty ich vlastne týmto ešte viac nezacyklíš. Poviem uh -huh. príklad, že tiež, keď som sa viackrát bavil s rôznymi ľuďmi, že čo chcú a že kde je tá ich hodnota v tej firmi, uh -huh. tak ti to nevie povedať. Uh -huh. Teraz otázka je, že prečo ti to nevie povedať, hej, lebo keď sa ho pozrie, že, že ja som, mal som konkrétny prípad, že výrob, výrobca nábytku, teda, že čo je vaša stratégia, čo predávate, vlastne kde je tá value vaša, a, a motanice a ja nevedel, hej. A som si povedal, že pozri, že moja žena si od vás kúpila gauč, pozri sa, čo si do toho mailu napísal, hej, a tam v tom maili bol normálne, že toto urobil vám to dizajner na mieru, ktorý bol túto zo Slovenska, máte tam kvalitné, ešte ja som na to dozrel, že tam tá hodnota bola reálne napísaná. Len on to nevie akože tre pretransporovať do toho, keď sa ho ty spýtaš. Pre mňa to bol taká vlastne vec, že, že, potom ja sa snažím k tomu tak pristupovať, nie že ešte viac rozmýšľajte alebo elaborujte, mm -hmm. ale zase, že vy to ako, že aj v sebe máte, aj to bežne používaš, len to nemáš že zvedomené, že vlastne mm -hmm. toto robíš. Že ty sa furt cyklíš a rozmýšľaš, že ja robím nejakú brutálnu vec a neviem tu pomenovať, ale v zásade ty tu, tu, v zásade, že predávaš pekný dizajnový nábytok mm -hmm. a že iba keď to tak spojíš. Že, že či ty, keď vlastne tých ľudí ešte nevypustíš do väčšej ako keby mm. kreativity, halúze, že či sa do tej vyššej sféry, ako keby na tým, že či sa vlastne akože nedomotajú a potom mm. nepríde, že vieš čo, nepridávam dobrý dizajnerský nábytok, ale začne ti tam motať, že zase búšiť nejaký, že zážitky mm. na celú, ja neviem, svet a tak. Vieš, že či sa to tak nezmarketinguje. Mm. Ja, ja ti, na to odpoviem, že ide o to, čo hľadáš. Ja, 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 už som teraz v štádiu, že pre mňa, a, a to je to, že pre mňa majú najväčšiu hodnotu otázky. A úplne najväčšiu, že pre mňa dobrý výsledok, osobne teraz pre mňa, je keď otázka vedie k ďalšej otázke. To znamená, že sa stále otvárajú dvere. Sú určite firmy, a my s nimi potom, potom povieme príklad, spolupracujeme, kde ty potrebuješ tú odpoveď samozrejme vedieť, ale čo ja vidím, a preto som hovoril o tých poschodiach, že, že ty ak tomu neveríš, alebo máš nezladenie v týme, čo je úplne najbežnejšia vec, ale tí ľudia to nepovedia v tej zásadačke. Uh -huh. Ty keď nevidíš vlastne, jak to tí ľudia majú, tak ty vlastne sa blokuje a ty môžeš mať stratégiu a odpoveď, akú chceš a mail, mail nikdy nenapíšeš, že taký mm -hmm. dobrý, pretože ty vlastne na to nemáš, nemáš seba, ja vidím, že sebavedomie, nevieš mm -hmm. tú identitu. My sme mali medzi prvými klientami stage, on nás boli americké farma korporáty, mm -hmm. ja som nechápal, že čo to, jak to je možné a oni riešili vždy iba jednu otázku, že mm -hmm. ako, zjednoduším, že kto vlastne sme. Mm -hmm. to, ako, ne, toto, keď ty nevieš, tak ty vlastne tá, tá odpoveď a tej stratégie mm. vlastne, vlastne, nemajú, ako keby vlastne to nemalo. A stále sa to cykliš sa, hej? Mm. Budem reklamu. <laughs> <ty sa> máš, <laughs> tak a, mňa, a mňa zaujíma byť zo stage v tomto teritoriu, kde ešte poviem ešte jeden detail, že to vlastne uh, vlastne nie je, ja som to dlho, my sme to na začiatku volali divadlo, ale potom som zistil, že vlastne to nie je divadlo, lebo tá pointa je, ako je to o seba prejave. To znamená, ty hraješ iba to, čo interne Ty cítiš. Čiže ak my dva, ako sme išli hrať, teraz si, budem s teba trochu srandu a povieme, že budeme hrať e, slovenského vládneho politika, mm -hmm. tak tvoja interpretácia a moja budú úplne iné. Aha. Aj keď ho pomenujeme konkrétne. Ale Jasne. budú úplne iné a mňa obohatí tvoja interpretácia a teba uh -huh. obohatí inter moja interpretácia. A keď sa pozrieme napríklad na produkt, tak to platí takisto. Uh -huh. A vlastne vznikne priestor, kde tí ľudia pre mňa si môžu medzi sebou, ako vlastne to je ten možno jeden z najväčších benefitov, že medzi sebou uvidia, ako to majú. Presne keď vedieš firmu a máš 8 manažérov, tak ten chaos v tom... V tom ale nie v tom vedomom, pretože mm. oni v tej, ja som na ja to volám taký, že syndrom 8. poschodia podľa Českého tu, že tam tí si všetci rozprávajú. Mm -hmm. To je to isté. Oni hovoria, to isté, ale majú iné tváre. Keď ich vyhodíš z toho prostredia, tak zistíš, že vlastne mm -hmm. alfa samec vedie tú debatu, všetci sa prispôsobujú, mm -hmm. polka ľudí sa bojí niečo povedať. Keď ich zoberieš do tohto priestoru do hry mm -hmm. a dáš im role, nebo daj, to, čo tam sa deje, ako mm -hmm. že, tak, a to, keď sa vyčistí, dobre zapojí, a, a fakt sa to stáva, že tí ľudia chodia nadšení, a vlastne je potom jedno, aká je odpoveď, uh -huh. pretože ono to začne fungovať. A potom máme napríklad network firiem, s ktorými spolupracujeme a, tí, a ich tam pozývame a oni im potom dopracujú už tú stratégiu. Napríklad, uh -huh. čo si tu mal myša pastiera, s uh -huh. my robíme teraz jeden český šlachtický rod, uh -huh. uh, tak ja s nimi robím tieto experimentálne zážitky, teraz sme hľadali na, na, na Marse, že čo to vlastne znamená byť moderná šlachta. Uh -huh. Čo je ako strašne ako ne, confusing otázka, pretože ty vlastne vôbec nechápeš, čo to je uh -huh. a ešte, jak to má fungovať ako biznis. A vlastne ja to držím ako v tejto rovine a potom nejaký stratég, keď potrebujú komunikáciu, tak presne Pastierovci im to ako, ale majú, ale je tam neustále zlaďovanie a ja to teraz sa snažím vymyslieť taký produkt, že to ponúknem ako takú supervíziu, že tá firma nech si ide každý mesiac vyčistiť do tej hry vlastne toto, lebo potom v tej realite sa im pracuje oveľa ľahšie a potom už si nájdeš, ako tu už tie odpovede sú všade vlastne, len ty potrebuješ tú správnu v tom momente. Dobre si mi odpovedal vlastne akože aj na ďalšiu otázku, lebo ja tiež stratégiu, ja mám s, moju definíciu stratégie, mám ja, že je to proces uvedomelého fungovania, hej, v tom zmysle vlastne, že uvedomili, že vieš, kto si, čo chceš, ako tam dosiahneš, proces, to je tam hlavne preto, že to je proces, že to není jeden bod, že a mám stratégiu, že to je proces, že non-stop stále ja. riešiš tú stratégiu a fungovania, ja to mám to, že, že, to, pra, že to reálne robíš, hej, že nielen nevymýšľaš ja. a to všetko sa vzájomne ako keby ovplyvňuje. A to som sa ťa chcel spýtať, že ako sa v rámci tohto ty pozeráš na to, že je to len nejaká jedna vec, že to spravíš zrazu a o roka sa ti čokoľvek zmení stav alebo zase sa strátiš trochu v sebe, lebo ja neviem stane sa hoci čo iné. Čiže ako kebyže je to, že pravidelne si robíš takéto no, Ja to hovorím, že ty vždy keď narazíš zase tá cieľovka sú v podstate ako vysoko inteligentní ľudia, ktorí vlastne už pre ten intelekt spravili všetko a ty potrebuješ tam dostať Uh, je mi to, aby ti prasklo trochu ten, uh -huh. ten crack, sa spravil uh -huh. do toho, čo je za tým, ale potom sa v tom nesmieš ako utopiť. Uh -huh. Ty potom musíš naspäť do tých odpovedí a vlastne vtedy sa posúvaš. No a toto sa my snažíme, vlastne, keď narazíš na otázku, ktorá vlastne ju nevieš už vyriešiť, alebo cítiš, že sa cykliš, uh -huh. tak, uh, tak, tak poď sa vyhodiť z tej hlavy trochu, poď do tej naozajstnej kreativity, uh -huh. že to pravidlo je, lebo takých prostredí, minul som to riešil s nejakým z veľkej z šefom uh -huh. so šéfom marketingu, On hovorí, že pre nich iba sa stretnúť. Uh -huh. a, a ako, ako tým, akože nájsť si 5 hodín mesačne, aby si dal, máš carte blanche, že, môžeš, čo, že, to nie je možné, že to nezažil x rokov. Uh -huh. A to my to vlastne nazývame, že tento mar, že to je taká, uh, to Vašek Dejč Mar, taký český investor, povedal, že to je diera v realite. Uh -huh. A ty vlastne odídeš na 4-5 hodín z tej tvojej reality a tam je všetko možné. Ty, tam uh -huh. môžeš, ty si môžeš zmeniť aj meno. Ty môžeš povedať, že si David Bowie a budeme s tebou fungovať. Uh -huh. <laughs> Takže že, že vlastne má to rôzne benefity a je to, Jako, veľa ľuďom, keď som toto presúval do biznisu, tak nepovedal, že som šialený, uh -huh. je, že tío, ty si nejaký psycho a to. Ale vlastne, ja keď vidím ten benefit na tých ako ja. ľudí, ak sú... Vieš, uh, ja, ja fakt tomu úprimne verím, že ty už ďalším strategickou knižkou sa nikam neposunieš. Akože v tej hlave už, už hmm. to... Už sme všetci tak inteligentní a toľko máme odpovedí a toľko máme kanálov na tie naše odpovede, že strašne ťažko hmm. sa ako posunieš ďalej. Aj. Takže ja, akože super, súhlasím, vlastne, tebou, že sranda, že aby dva sme riešili ako keby rovnaký problém a prišli aj s podobnými riešeniami a inými. Ja som uh -huh. vlastne prišiel s tou komunitou cyklenia, uh -huh. kde sa že každý mesiac stretávaš presne preto, že aby si bol vyhodený uh -huh. z toho a baví sa tam. Maš, je to také, že racionálnejšie viac, aj, že sa o tom bavíte, o tom uh -huh. biznise, máš tam reálny Network, že ty si prišiel vlastne akože s podobnou vecou, akurát tam neriešiš biznis vôbec, ale úplne sa teleportuješ do, do iného, iného iného sveta. Takže to je ako keby, že super. Máš ty aj nejaké, že vedel by si teraz povedať, že nejaké výsledky, že reálne, a teraz sa vrátim do toho sveta, že toto sme robili, firma nebola profitabilná, chlapci no. si urobili halušky, <laughs> polietali vo vesmíre, vrátili sa, a zrazu to špičalo, a, že, bizne, že, že reálne, či to náspäť nejako keby, že zafungovalo v tom praktickom svete. Ja, a teraz sme sme na úrovni organizácie, hej, že nie, nie človek ako tak. Ja, väčšinou táto metóda ti prinaša ako keby, nazvem to tie, máme, máme fantastické feedbacky ako od tých lídrov, hej, mm -hmm. že, že, ale sú to ako, nazveme to soft parametre, to znamená, firma mi začala fungovať, mm -hmm. to znamená, všetci sme začali ťahať jedným smerom, ako ne, ja zase tým, že ja ne, neriešim ani nechcem riešiť tú tvrdú odpoveď, že plus 13% na selve, ja to vlastne. To, bolo, to nezaujíma. Uh -huh. Mňa zaujíma, či to funguje po tej ľudskej stránke, uh -huh. či, či, či je tam vlastne viera v to, kam ideme, či sme zapojení správne. Ale ja potom tomu verím, že tie firmy fungujú. Zatiaľ ako feedbacky máme, že tým ľuďom to zásadne pomohlo v, v realite zrušiť produkt, prísť iným, s novým produktom. Ja tým, že som z toho brandového prostredia, tak reálne sme vymysleli napríklad u jednej uh, mediálnej firmy, im sme zmenili biznis model na, na, na tom javisku, uh -huh. pretože zistili, že dali úplne zlý brief, uh -huh. že chceli rebrandovať pre nejaký ako vymyslený dôvod a potom sme zistili, že dali ako úplne zlý brief potom a vlastne je to, uh, ja to tam nehľadám, pretože si myslím, že, že to je ako má byť až výsledok tej strategickej práce a ja, ja, sa, ja, ja chcem byť a musím s tým byť ako, pred, ako na tých poschodiach predtým. Okay, kapel, ale, ale ten feedback je ako ten praktický je, je ten interný je užiť už ako uh -huh. veľký. Keď sme tu robili uh, s Igorom Totom, s bordom slovenského O2, je čo, čo si myslím, že zhodnotili všetci, v tomto podcaste. Uh, tak to je jeden z najlepších lídrov podľa mňa uh -huh. v tejto krajine a, a oni vlastne si tam hľadali ako rôzne typy, napríklad prečo toľko makajú, hej, uh -huh. a zistili a, a bolo neuveriteľné, ak tí ľudia sa tam vlastne prepojili a tam vlastne, že to poviem tak, ako, že tá, tá láska tých ľudí k tej práci, tam mnohé to tam sršalo, hrali si, ako neuveriteľné hry si hrali, uh -huh. zažili si tam nejaký, uh -huh. ako Bolo to ako pre mňa inšpiratívne a inspiratívne a ten feedback pre mňa je vlastne, od toho lídra povedal, že takú strategickú session na druhý deň nikdy ako nemali, že sa vlastne uh -huh. tí ľudia vlastne sa napojili na seba. Pre mňa to je ten dobrý výsledok. Uh -huh. Že? Pretože ja, ja, som vlastne robil celú moju kariéru chybu, že ja som sa snažil vyriešiť tie strategické veci za nich. Uh -huh. A to nie je možné logikou, že ja, ja by som tam muselo ostať. Aj sa mi to stalo párkrát, že uh -huh. som sa zistil, že som sa zamestnal nejakého klienta. Uh -huh. A teraz ja vlastne tá moja rola a moja rola toho projektu je vlastne len ukázať perspektívy, dať im tie možnosti a nechať to ako keby na nich. A myslím no. si, že to... Uh, a pre mňa, ešte poviem, pre mňa je strašné ako inštinktívne uh, ťažké neskodzávať do tých uh, dávania tých odpovedí, lebo ja som na tom uh, vyrástol. A to bola moja kariéra vlastne mm. roky, takže... Hey. Super, že, tiež, znova, keď si to tak rozprával, tak mi tak v hlave išli, že u mňa veľmi podobný case, keď som začal konzultovať, tak tiež to boli také tendencie, že si sa s nimi pobavil a teraz, že si mal chuť, že OK, že idem pripraviť prezentáciu pre vás mm -hmm. na budúce, ale namiesto toho, keď si povedal, že nie, že vy si toto pripravíte hey. a že vôbec nič, grafika normálne, že odpoveď na tieto 3-4 otázky a to normálne, že čo sa mi vždy stávalo, v jednej fáze bolo za každým, vždy som vedel, že ten meeting bude taký ťažký, lebo neprídu s ničím, hej, lebo mm -hmm. prídu len s takými, že my sme si búchali proste hlavu o stenu proste pol dňa a nevedeli sme akože na to prísť. Ale ja som sa tiež tak svičil, že ja vás chcem učiť tú stratégiu, nevám ju hovoriť, ale že učiť to ako keby myslenie strategické, strategické nad tým, nad tým celým. No super, mne sa to veľmi, veľmi toto páči. Určite to chcem, chcem celé... No bude, zkúšať. ja si tu, ja tu sprejem reklamu, teda 17. apríla budeme robiť, čo sa to volá Leaders on Mars v Bratislave no. to bude pre 12-15 lídrov v A4. Bude to pre jednotlivcov, teda nie pre firmu, uh -huh. ale môže každý pridať. A ja, mňa totiž to fascinuje, začala fascinovať tá téma toho, to je teraz strašne zlé slovo tiež, ten leadership. Uh -huh. A ty si vlastne, sa môžem vypýtať aj teba, ty vlastne to riešiš tiež, ty to riešiš dokonca s tou odvahou v tej praktickej roli. A ja som zistil teraz, keď som tak minule rozmýšľal, že čo by som akože čo by som chcel, by bol výsledok mojej nejakej celosnaženia, tak ja som zistil, že vlastne nám úplne sa stratili vzory zo spoločnosti, že nemáme vlastne lídor, že to tu nikto nevedie. Mm. Alebo to vedie niekto, kto e, mojim dcerám ho neukážem, že e, toto je ten správny. A ja som vlastne začal hľadať e, tých lídrov a čo to znamená. Tak máme, také, máme teraz v Prahe jedno, bude mm. v Bratislave a je to vyslovene pre ľudí, ktorí vedú seba, svoju rodinu, svoju firmu, spoločnosť, ja neviem čo všetko, ale je to vlastne o tom, že aké ťažké je viesť niečo a prečo. A, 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 bude to ako, myslím, že dobré, takže, 17.4. takže 17, 4, čo, čo pozývam. Super, ja dúfam, že vybavím ešte separátnu vlastne pre, pre, mňa a pre členov bez cyklenia, ale hej, ja to mám ťažšie, akože už vo verejných priestoroch chodiť a, hráť hrať sa na žižalky, lebo je to akože zabava, ale potom môžu všelijaké videjka z toho, z toho vzniknúť. Ale, ale, rozhodne, ako keby, že v rámci seba rozvoju a spoznávania sa, že vychádzať mimo komfortnej zóny, nielen tým, že hodím sa do studenej vody, mm -hmm. alebo idem bežať um, Ironmana, ale tým, že vlastne iba sa na niečo zahráš pred niekým, to je veľakrát ešte ťažšie, ako naozaj že robiť niečo fyzické. Čo... Ja Ty my, my sme hrali jednu hru v Prahe ešte pred Obami, keď vyhral Fiala, tam nejaký proste líder spoločnosti, tak si tam prišiel zahrať, že či má založiť politickú stranu. Mm -hmm. To bola neuveriteľná, teda samozrejme hneď sa rozhodol, že nie. <laughs> to bol masaker tá hra, akože a ty si myslím, že to zažívaš v tom živote, že čo to je za masaker byť v tej politike, ale vlastne niekto to nazval, že to je tiež taký stimulátor na život, mm -hmm. že ty si to tam môžeš na sucho prísť vyskúšať. A, ja a potom, povedal, a či či potom či sa môžeš celý? rozhodnúť, že či, že či do toho poješ naozaj. A ty si popri tom ja. ešte celom hovoril takú špeciálnu ako keby linku, že ja som celý život robil chybu v rámci tej stratégie, tej komunikácie. Ako vnímaš toto, že toto už je tá finálna fáza, kedy si na to prišiel, alebo si povieš ešte, že neviem, o 5 rokov, o 10 si povieš, že kokos ešte ja. aj toto bola úplne mimo vec a že neustal napredeš, alebo ja. aký máš to si, to díky, že si to chytil, hej, lebo ja, som, ja, som, taký ten pomenovávač, takže ja zase som to nazval chybou, samozrejme chyba to nebola, lebo ma to doviedlo sem. Ja. Stále ma to baví, ale, ale Takto ja to si myslím, že pre môj vlastný rozvoj e, som musel opustiť toto pole na chvíľu. Myslím si, že sa k tomu niekedy vrátim, ale že to bude už s inou ako wisdom. Mm -hmm. Že ja vlastne som zistil, jak vlastne hovorím o tých limitoch, že tým dávaním odpovedí, že som si dal sám limit že vlastne už som sa neposúval. Uh -huh. Myslím si, že stále má ako veľkú hodnotu majú aj ľudia, ktorí odpovede vedia dať, ale vedia ich dať správne. Uh -huh. Uh -huh. A, a to väčšina, to budem si tvrdiť, konzultantov ne, nevie, pretože uh -huh. za to sa tak dobre neplatí. Hej, že, že, že pre, mňa, pre mňa je aj teraz tá absolútna snaha hľadania skôr tej otázky. Hej, že ja som zistil, že, ja vlastne, že je strašne jednoduchá technika. Ja uh -huh. tam pomáha menej osobne ako konzultantovi, Uh, spýta sa na otázku. Ja sa neustále, ako okay. vedome, keď s niekým teraz pracujem, tak sa vždy, namiesto toho prvého reflexie, že ja už to mám nakreslené, mm -hmm. ja už, ja už mám prezentáciu, už to vidím, mm -hmm. už mám tie slovíčka, všetko sa tu, čo ide a teraz ja sa vždy vrátim k tomu, že, dobre, aká je teda tá otázka. Mm -hmm. Lebo tí ľudia sú naučení za ľuďmi nášho typu, podľa mňa chodí, že ti povedia, že headline mm -hmm. a chcú tvoj názor, hej, že mm -hmm. ja neviem, zisk. A teraz ty tak, ako sedíš, že ja sa vidím, ale aká je otázka? Mm -hmm. Čo zisk, ako, čo ja viem. Ako, a teraz ty, Tí ľudia sú a vlastne si dokážu veľakrát nájsť sami uh -huh. odpoveď a ja mám z toho radosť. Mňa toto teraz normálne, že nabíja a keď robím to druhé, že ty povieš získať a ti vysvetlím, jak máš zarábať, uh -huh. tak to mňa vyčerpáva. A ja podľa tejto metriky to viem posúdiť, že či to, že či to funguje alebo nie pre mňa. Takže, ale myslím si takto, že raz sa k tomu ešte vrátim uh -huh. akože v, v nejakej zaujímavej forme. Z môjho pohľadu, keď si povedal tieto otázky a odpovede, že tam je tiež taká hranica, že máš to aj s veľa koučami, ale tak ja som taký, že ja som tiež vždy chcel akože odpovede a chápem, že sa ľudia musia pýtať. Na druhú stranu veľakrát mňa tak vytáča, ako keby, že jak to povedať, že niekedy že tie otázky mi prídu také, že laziness z tej druhej mm -hmm. strany, že je to také lenivé, že sa pýta a že, však, že, že daj teraz ty akože svoj risk alebo niečo, že svoju odpoveď na to alebo že čo si ty myslíš, že to ja aj veľakrát hľadám, ako keby, že mm -hmm. uh, u tých ľudí, keby veľakrát aj že keď nejakým prídem, že počujem, mám takýto problém, chcem to vyriešiť, jasne treba sa popýtať, aby pochopil uh -huh. a teda, že nech to povie alebo si premyslí, ale keď dlho vidím, že sa niekto furt len pýta, tak ja akože chytam chytám na to uh -huh. normálne, keď mám také meetingy a sú niektorí takí premudrali ľudia, niektorí, že ideme mať meeting a ideme niečo riešiť a on sa teraz pol hodinu len pýta a ja u mňa úplne, no, vieš, ten taký praktický človek, že štartuje, že však nepýtaj uh -huh. sa furt, ako máš, ty, ma, ty teraz sa pokaže čisto, že tie otázky sú fajn, alebo vidíš, že je tam nejaký akože pomer? Ja som začal zase s tým, že som ten ako trochu metodik, tak ja som si na to myslel taký nástroj, zase trojuholník. Ale trojuholník, ktorý vyslovene je na, na pýtanie sa otázok. Ja som zistil tým, že teraz ja zberám otázky, že stovky otázok sa ku mne dostávajú, dokonca keď chceš ísť ako na web sa ku nám prihlásiť, ty musíš poslať otázku a musíme ju schváliť. Uh -huh. Že keď sa opýtaš ako nezmysel, uh -huh. tak ja ťa tam, akože vlastne nechceme sa s tebou hrať. Uh -huh. hej. <laughs> Takže ja som zistil, že, že napríklad vo firme, že, sa, že sú tri levely. A máme na to fakt taký nástroj, že väčšina ľudí začína tou lazy otázkou a poviem príklad konkrétny, napríklad s rýchlosťou v korporáte. Uh -huh. Prečo tento korporát je taký pomalý? Uh -huh. To že znamená, že pýtam sa to, toho, to je ako to, to SATO, ne? To je akože... To je taká len... Akože, OK. Uh -huh. A ja potom hovorím, dobre, tak sme level 3. Že poď ďalej, takže... Že koho sa chceš spýtať v tom korporáte? Uh -huh. Tak... Tam príde už ako nejaký level 2, že... Uh, Míšo, prečo si ty taký pomalý? Uh -huh. <laughs> Jasne. Čo je úplne iná, normálne to je, že úplne, vznikne iná, úplne iná debata vznikne z trojky a z dvojky, uh -huh. povedzme tak poď ešte ďalej a opýtaj sa ako na seba. Uh -huh. a, a, a to môže byť rozhodnuté. Prečo ja som v prostredí, ktoré je pomalé? Uh -huh a dostaneš sa do úplne... A pri, a, pri tej otázke, keď sa dostaneš na tú jednotku, už väčšinou ďalšia nie je, pretože ty začneš vlážu, že ty, ty si uvedomíš tú zodpovednosť mm. svoju a vlastne si uvedomíš, že si si vytvoril nejaký svet takých obchádzok a ja, a ja vlastne som zistil, že je to umenie je vlastne vyťahnutú tú otázku. Ja vlastne každý aj ten stage a ja začínam týmto, len dajte tie otázky a, a ukážem im vlastne ten, ten, na, ten návodný na nejakej téme. A vlastne tí ľudia sú sami, zistia, že 80% otázok vo firmách sú na to. Uh -huh. Takže da, že presúvam zodpovednosť na nejaké to, uh -huh. do konfliktu väčšinou ísť nechcem, že už sa pýtam toho riaditeľa, že no ale prečo je naše financie, prečo ty si to, čo, čo, uh -huh. čo si to urobil. To už, to už je ako bomby idú uh -huh. a, a na seba to už ako chce určitý, to už napríklad uh -huh. vidím, že veľa ľudí nie je schopných sa spýtať v tej realite, ale v tej hre áno. Uh -huh. okay. Čiže za mňa je otázka, že, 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 aj o, že, že otázku, nie je otázka otázka a že... podľa že... teba, že, som sa tak chcel spýtať, že čo je dobrá otázka? A z tohto, čo, že dobrá... Pre, na, pre na dobrá otázka je vždy otázka, ktorá je na seba. Mm -hmm. e, ako, že, že, to je fakt ako otázka, že pretože a niekedy nie je možné sa ju spýtať, ale vlastne vždy hľadať v tom ako seba, uh -huh. e, z rôznych uhlov, pretože ty vždy, v tom, ty vždy nejak tušíš. Hej, ty, uh -huh. e, aj keď na niekoho nadávaš, tak ty keď sa pozrieš naozaj, tak zistíš, že vlastne ty za to, za to môžeš, uh -huh. že tam si a ty za to môžeš, že hráš tú hru, ty za to môžeš, že, e, že nič nerobíš, že nie si aktívny, že nie si lepší, že nevedieš e, a tak uh -huh. ďalej. Že ja vždy sa snažím e, vlastne k tomuto, ako tých ľudí nejak odinšpirovať. Niekedy to nie je možné, uh -huh. niekedy to nie je možné lebo niekedy uh -huh. už len a vidím to u nejakých tých racionálnejších napríklad manažerov, že oni nie sú schopní prepnúť ani na otázku, oni vedia iba odpovedať. Mm -hmm. a, a, to vlastne vtedy je ako... Ale vlastne toto prostredie ich z toho, z toho to ako A to som sa chcel tiež spýtať, že keď už hráte tú hru, ty tam už vidíš, že týmto to ide dobre, týmto to ide zle, alebo že ak si teraz povedal, že tento človek si nebude vedieť na to odpovedať, alebo naopak, že niekto ja to... je v tom talentovaný. Vieš čo, ja som sa naučil to vôbec nehodnotiť. ja, ja, ja si myslím, že je to napríklad... Viem si predstaviť, keby som zobral svoj tím tak je to pre mňa obrovská zase zdroj a studnica pohľadov na to, že vlastne pochopím tých ľudí, ale stalo sa nám, že, ne, že niekto pochopil, že s tým človekom vlastne... To je to debilné. Nechceš sa hrať na pieskovisku mm. s niekým, kto uh, má, má in, iné formičky. Mm. Vlastne, to ťa Teraz riešim, mm. že vlastne ako túto techniku použiť napríklad na hiring kľúčových ľudí, pretože väčšina Japonci mm. ťa brávali na golf a hrali s tebou šach. ja mm. ti garantujem, že za 4 hodiny tu budeš vedieť, či chceš riaditeľa toho, že, lebo to je, že je úplne debilná otázka. S sa s ním hrať. <laughs> Bez ohľadu na to, či bol na Harvarde. Lebo to vlastne, či bol na Harvarde a či vybudoval 5 firiem predtým, nie je to podstatné. Podstatné je, či tam je tá, či budete spolu chcieť ísť do boja a dobíjať svet a vlastne spolupracovať. Takže ja vlastne ja to ja to neposudzujem, pretože vidím, že každý má úplne iný ako hardware, aj software. Uh -huh. A vlastne teraz ideme robiť jednu veľkú poisťovňu fantastický success story a tam tá, tá kombinácia ľudí, že tam je normálne, že niekto je úplne, že kalkulačka, ale úplne, uh -huh. akože neho, keď počuje hra, uh -huh. tak on normálne <laughs> vypleštené oči uh -huh. teraz a, a viem, že tam nebude robiť ako Shakespeareove prejavy, že tam a teraz my povieme, že môžeš byť ticho. Ty nemusíš uh -huh. a ešte to je dôležité, pa, ty tam nemusíš nič. A aj uh -huh. to je hra. Uh -huh. Že lebo do hry sa nedá núčiť. Uh -huh. ty, ty v hre buď si a hraješ, ale, ale keď ti poviem, že tak ty musíš sa so mnou hrať, no tak to, to vlastne sme skončili a ani sme nezačali. Takže a tí racionálnejší ľudia, ale videl som aj int, racionálnych introvertov, ktorým stačilo ich dať do tohto prostredia uh -huh. a to, to, som sa to bolo neuveriteľné. a to sú pre mňa teraz. Mm -hmm. To je neuveriteľné, ide ten prerod, že sa ti zažnú oči, mm -hmm. Normálne že zažnú oči a teraz aj ideš. A už, uh, to, to, som sa chcel spýtať, že či, či platí také kategorizovanie, že tuto sú racionálni analytici it ktorí sa potom v takýchto veciach nevedia hrať, alebo, alebo sú tam normálne, že ľudia sice, ktorí sú že kalkulačky a CFO a iba čísla a košola a kravata, ne. ale že keď urobíš takúto, tak sú opační. A sa naopak, že nejakí salesáci, marketéri, extroverti že naopak tá hra im potom nesedie, alebo, alebo sa to tak dá v globále povedať, že vo všeobecnosti to, čo vidíš v tej práci, sa potom aj tak vedia hrať títo ľudia. Uh, taký alebo. Otvoríš. Väčšinou tam prichádza k nejakému, ako u každého, takmer u každého k nejakému posunu. To znamená, ten, kto je ako úplný introver racionalista, tak určite nebude zrazu robiť striptiz. Yeah. Uh, ale posunie sa v tom, že začne zrazu rozprávať. Mm -hmm. a, a ten jeho líder je napríklad strašne prekvapený, že to ja som nevedel, že ty okay. vieš takto rozprávať. A tí extroverti, tí niekedy idú ako na maximum, ale vlastne Mňa to vždy prekvapí. Ja som zažil ľudí, o ktorých som si myslel, že sú ako nudní šprti, hej, ako v realite a robil som s nimi roky a normálne akože a CEO ľudia a ty tam prišli a to bolo ja normálne ako úplne otvorený proste ako človek, ktorý vlastne chce zdieľať a chce hráť a baví ho to a vlastne je to pre mňa Tako fascinujú to sledovať. Ja som vlastne začal mať, ja som, to je také osobná vec, ja som prestal mať rád ľudí po tom konzultingovom kariére. Ja som normálne už nemohol Zároveň byť s ľuďmi, zadusil, pretože vlastne alebo som bol v tej pozícii, sám som sa do nej dával, že ja som ten pomalý kazateľ, ktorý hovorí tým blbcom, že ak to robia zle. Uh -huh. A teraz cez toto som začal mať znova ľudí rád, lebo som zistil, že, že oni sú úplne všetci ľudia sú rovnako kreatívni, že není žiadny šemelák, kreatívec a potom nejaký, je proste všetci ľudia, keď dostanú priestor a, a chytia tú odvahu, tak sú ku krea, že kreatívni a ešte aj kreatívnejšie ako ja. Len musia si to dovoliť. A to je vlastne tá misia tej, okay. celej tej snahy. Posunieme sa trochu ďalej, ale je to strašne dobrá téma a ešte taká posledná vec k tomuto, že uh, okrem tohto, ako ty pracuješ na sebe, Ej, že uh -huh. ako si sa vôbec že dospol vôbec k takémuto, že si mal v tej Ázii takéto prezrenie, že ok, toto niečo nechcem, uh -huh. ale že čo potom, neviem, že cvičíš, medituješ, uh, chodíš veľa ticho po horách, že uh -huh. čo je tvoja, čo máš ty identifikované, uh -huh. že cez čo ty sa rozvíjaš a chodíš po vesmíru. To sa, to sa nebudeš smiať teraz. Ja som vždy bol taký trochu extrémista a som nevedel nikdy, že prečo. A teraz ja mám, som mal 40 tento rok. A športovať som, športoval vždy, potom som tak na 10 rokov prestal, takže to ma úplne zlikvidovalo. Takže teraz ako už, už roky sa k tomu vracím, ale cvičím 4 krát týždeň, nehram tenis. Okay. Ale zist, jeden hack, keď budeš v Prahe niekedy, tak sa ozví, vlastne som, ja som zistil jednu vec, ja som začal chodiť po všelijakých technikách, študovať rôzne veci, ale zistil som, že a to platí ako pre mužov, že čo mužov ako vyresetuje najrychlejšie a posúva ich dopredu je bolesť. Uh -huh. uh, ale teraz nemyslím, že niekto ťa bude mlátiť, ale že sa vystavíš niečomu, čo ťa ako kvázi na chvíľu bolí. Uh, a a mne to strašne pomáha. Ja som založil v Prahe takú, to je taká komunita, ale taká undergroundová. Okay. lebo tam ťa všetci volajú stále na pivo. Uh -huh. Fúkal na pivo a pivo a ty zistíš, že tak si to boli, 10, 10 pív a ty, že, No a ja mám vedľa, vedľa domu uh, také, že nuselské schody, uh -huh. to je 188 schodov. Uh -huh. A ja som vlastne vyvyslal takú techniku, že a tam je hore krčma nad tými uh -huh. schodmi. Pojme na pivo, ale musíš za každé pivo je 5-krát schody. Uh -huh. <laughs> A teraz neviem, ty si športovec, pre mňa behať schody je najhoršie a ja nič horšie nepoznám. To je čistý ako hate. Normálne, že to, to hore boli, nevieš dýchať, vidíš bodky, ty, sú to také intervaly. No. A vznikla, ja som to nazval, že man of Pain. Mm -hmm. <laughs> Máme WhatsAppovú skupinu, ja vyhlasujem takto vždy, keď eh, potrebujem sa vyresetovať, alebo idem aj sám. Ja hovorím, ja tam budem bežať, keď nikto nepríde, budem sám. Okay. A teraz boli sme tam už také, že tam bolo 10 ľudí, 12 mm -hmm. ľudí, teraz nejakí extrémisti, to by boli 12 krát. Takže mm -hmm. vlastne ja mám, ako, eh, ja skúmam ako takéto, ako, eh, a toto teraz je taká ako že rozmýšľam, že či, či z toho v budúcnosti niekedy nespravím nejaký klub, mm. lebo som zistil, že vlastne uh, hlavne tí ako chlapi, že oni toto nemajú. Že, to, že iné je, si, no tak takto, ty si extrémista ešte iného levelu, ale že taká tá iba jednoduchá vec sa niečomu vystaviť, že odísť od toho počítača a z tej práce a nejsť na to pivo, mm. ale vlastne, že presne máš že ešte v tú hru v tom, že jedno pivo 5, 10 mm. už uh, keď chceš dve piva, tak to už fakt ako to boli. Takže počujem to a také veľmi veľa otázok, ale že je to skôr v tej krčme niekto pri vás sedí, je si spodený, spotený, alebo ako to chodí? Chceme spotený, ale tamstvo som zistil, že keď to vybežneš 5 krát, tak väčšinou už nemáš chodenie na to pivo. Čiže sme našli dole je čajovňa, že vlastne dole pod chodami je čajovňa, hore je krčma a my sa vždy rozhodujeme potom, že či ideme do krčmy alebo do čajovne. Väčšinou to skončilo teraz párkrát posledných už v tej čajovni, lebo vlastne zistí, že to pivo nepotrebuješ. A dostaneš sa ešte aj k úplne iným debatám, tým, že si s tou komunitou niečo urobil, mm -hmm. dal si nejaký challenge tak toto som ja znova spustil ako for pre no, seba okay. a som zistil, že normálne mi písal teraz príde do WhatsAppu, že uh, I need some paint, pretty please. No. <laughs> tak vyhlasíme schody a sa ide, že je to okay. píc potom. Super, tak ja som zistil, že som to celý rok, celý život robil zle, lebo ja som si hovoril, že veš ne, nejaký tréning a že nikdy sa nemôžeš motivovať, že idem si zabiehnúť a dám si pivo, <laughs> že to si nikdy nesmávať spojené, hej, že keď si chcel poriadne trénovať, tak si nemal toto robiť, ale OK, že to skôr vlastne, že keď si to spojíš a fakt to potom robíš, tak sa ešte rád do pivo kašlo, Lebo Alebo ťa... no, ja som ako začal hľadať ako jednoduchý princíp. A zase vlastne o, o tých mužoch to páči. Kedy si, keď si niečo chcel, uh, tak tak si to nemal pomaly, že si klikol do mobilu a došlo ti to domov. Hmm. E, že, že vlastne my sme, ako, a si myslím, že to nás strašne z nás ako zlenivuje. Že, a ja som, to, že to bol taký filozofický zámer, že chceš hmm. pivo, no tak urob niečo pre to. ale a, to je celé. Hmm. Uh, a vlastne to nemusel byť tento extrémny spôsob, ale tým, že ja uh, sa rád to vystavujem a ako ja mimo toho chodím, normálne trénera mám aj všetko a tak ďalej, ale toto je pre mňa ultimátny, ako že ja to nenávidím. Mm -hmm. A teraz, že, že, fakt nič horšie mne, potom že všetko bol, ja som úplne rozbitý, mm hej, -hmm. úplne to nenávidím, ale vlastne mentálne mi to strašne pomáha. A... <laughs> to, to, fakt, ja. <laughs> ale a teda, že okrem tohto, že aj, ja neviem, že máš kouča, máš nejakého terapeuta, medituješ a no. tak, alebo že toto ja je to, čo ťa Nie, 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 ja som vlastne pred covidom, uh, ja som vždy šiel extrémy v tom, čo som robil, takže ja som v tom marketingovom svete prešiel všetko, všetky mm. knihy, všetky tém, frameworky, potom ma to prestalo baviť. Potom, ak začal covid, tak vlastne uh, vďaka žene Zuzke sme našli takú techniku tých systemických konštalácií, čo mňa dodnes fascinuje mm. a sú dokonca na Slovensku, myslím, že to je aj ako normálne povolená ako, ako profesia, uh -huh. v Čechách nie, ale to je v podstate základ aj toho Stage on Mars, že ty vlastne si zoberieš ľudí a postavíš z nich obraz niečoho, čo si riešiš v sebe. Uh -huh. A teraz ja, zase tomu svetu sme celkom prepadli, čiže ja vám, že som v tom si spravil výcvik okay. a teraz e, to vznikol vlastne Stage on Mars, ale chodím po týchto rôznych e, konštelároch, hlavne tých racionálnejších v mojom prípade, sú teda aj rôzne ako odvetvia. Ale, okay. A mňa fascinuje asi vlastne sa pozerať a hľadať to potom v sebe. Že baví ma ako toto. Meditácií som nikdy, ja, ja som asi ešte moc, neviem sa ukludniť na meditáciu, čiže ja som vlastne, že si myslím, že veľmi malo ľudí vie meditovať, že väčšina ľudí sa koncentruje. Hop. A ja, ja to vlastne vždy skôr ako... Keďže meditovať ja sa na SRM, strašne. To right> by si mal začať robiť. Takže, takže tak pre mňa meditácia ]ESIN. je viac ten šport. Čiže hra šport. Kočov som poskúšal, dám si vždy takú prestávku, že mal som Zdenka Denka z akadémie. Lipkavý, výborný mm. coach, ktorý on... Ja mám rád takých, čo vedia spájať všetky tie svety. Mm. Že ti dá, e, ako aj racionálne, potom či tam hodí niečo úplne, e, že na to kúkáš, čože. Mm. Potom ti postaví presné konšteláciu, takže ja mám rád ako tento, tento typ, ale... Uh, ako fascinuje ma to zároveň, uh, moja žena tá študuje Gabora matého. Uh -huh. takže ja keď potrebujem tak ja mám uh, autoterapiu do troch minút, som úplne rozsekaný na šalát okay. uh -huh. <laughs> takže, takže hľad, ako hľadám, že pre mňa celá, celá toto obdobie môjho života je teraz vlastne o, uh -huh. ako o hľadaní a skúmaní a, a, a o pohľadoch a o spájaní som zvedavý, že čo je za touto fázou, lebo to, ja, ja to poznám, že, že, vidím, že to je vždy také, že riešiš, makáš, potom sa desi stratíš chvíľu a teraz sa pretransformuješ do takého, že už som vyčilovaný hládal, a Tak? A že či sa to potom vracia naspäť, že z toho hľadania sa dostaneš do nejakého makania alebo že je nejaký ďalší level. Ešte som nevidel, alebo nestretol takého človeka, ktorý je nad tým level, aj, že, že on by tu asi neprišiel. Niekde inde, no. Už niekde inde. Ja už sa s nikým nerozprávam. Ale keď máš rád tú bolesť, tak sa vráťme trošku ku korporáciám. Ja ja si pa... je dobrá asociácia. A ja si pamätám, že ty si robieval aj kedysi také, že inovácie v korporáciách uh -huh. a keď som sa na tento rozhovor trochu pripravoval, tak som nejaké rozhovory aj tam tvoje čítal o tom, že... O, v klúdne opravke to tak mm -hmm. nie je, že tam sa to nedá dobre robiť alebo mm -hmm. že sú tam nejaké problémy. Napriek tomu, a ja som to vždy tak vnímal, hej, myslím, že aj my keď sme sa dávnejšie bavili, aj si nejaký feedback buď na to chcel alebo sme to riešili, tak ja som vždy rozprával o tom, že v obrovskej firme robiť akože startup alebo nejakú inováciu je obrovský problém, lebo tam ti chýba ten akože zakladateľ, ten product owner, mm. hej, že okay. a ktorý na to príde a ktorý to pretlačí a keď to nejde a podobne, že veľakrát musíš proste pár rokov robiť a vôbec to mm. nejde a potom sa ti to nejako odštartuje. Z tvojho pohľadu tá skúsenosť, že daj, dajú sa robiť inovácie v korporáciách a mm. prečo nie? Taká <laughs> sugestívna otázka. Ešte ja politici? si myslím, ja, ja poviem to z vlastnej skúsenosti. Ja som ich pár stával sám, mm. takýchto korporátnych programov na inováciu. Mm. Nie, niektoré dopadli katastrofálne, niektoré dodne žijú. Mm. A, a poviem vlastne to, na, na tú otázku je odpoveď jednoduchá, že da, dá sa to, ak je to čisté v zámere. To znamená, ja som videl, že 90% týchto programov vzniká. Nie, nie je úplne jasné, že prečo a čomu to má slúžiť. Uh -huh. Keď mi ne, príde niekto z korporácie a povie, to som zažil v jednej veľkej energetickej nadnárodnej skupine, musíme inovovať, aby to bol big shot. Uh -huh. Takže keď počujem, tak rovno odchádzam uh -huh. zo stretnutia, pretože to je ako... <laughs> <laughs> akože, že a vlastne si myslím, že veľmi veľa firm to má zle v, v Že, Ak povieš mi, že ideš inovovať, aby si zlepšil core business, uh -huh. to ti poviem super ale to nemusíš zakladať inkubátor ani mať fond. Uh -huh. Je to proste najmi dobrých ľudí a zapoj ich, zapoj ich čisto do toho core uh -huh. a im, čo je ich cieľ. Funguje, sú funkčný model, to nie je ale aj to korporátna inovácia pre korporáciu. Uh -huh. Potom je podľa mňa druhý model, kedy je, chceme vytvoriť... Uh, Biznesy, ktoré budú mať samostatné hodnotu, uh -huh. v tom prípade OK, v tom prípade, ale to musí byť oddelené. To musí byť, a musí to mať seniorné riadenie, pretože väčšina firm, keď to pomieša, tak board povie, ideme tu otvoriť inovačný fond, nájdete nejakého junior toho inovátora uh -huh. a ten ich potom bude chudák otravovať rok s tým, že potrebuje mentoring, budget, všetko čo mu slúbili. Oni mu to logicky dať nemôžu, pretože musia živiť to monštrum. Uh -huh. <laughs> a projekt sa zatvára po druhom roku. Zažil som Jasne. x krát v telkách týchto. Mm. Ale potom je model napríklad, čo sa myslím, že sa nám podarilo v Unicorn to bola vlastne moja posledná konzultačka, výborná, do dnes funguje, tak funguje napríklad Seed Starter Českej sporiteľne, kde mm. sa to celé oddelilo, pretože ten board to pochopil, že to musí byť oddelené, že to má samostatný zámer, je to ako čisté. Dneska to sa to na tretí trh, už to je v Čechách, to fičí 3 roky, na Slovensku to spustili minulý rok, v Rumunsku to spúšťajú a je tam ako, je to zaujímavý ako mix, a, a myslím si, že, takže myslím si, že to môže fungovať, ale znova, nie, nie je to o stratégii, podľa mňa je to o tej čistote ja zámeru, že vieme kde, prečo kam a kto je za to zodpovedný. Mm. A toto, keď si nezodpovieš, tak a to vlastne si neplatí ne, ne len v inováciách. Ale ja. ale ja vidím, že to je pomiešané a že to slovo inovácia, e, myslím, že taká rada mm. pre kohokoľvek, kto to chce robiť, tak strávte normálne, že mesiac sa bavte o tom, čo to je inovácia. Mm. Pretože ja. to vlastne, myslím, že málo k je úplne jasné. Ja, ja som to preto, že je to pain a tak veľa lo... to je. Ja. ja som veľakrát zažil to, že je to akože moda mať inovácie, mať startupy a tak, a že kvôli tomu sa to robí a nie, že naozaj, že reálne že ty no reálne pre reálne premysle na niečo. Totkíme sa ešte ďalšie také praktické veci, že my sme spolu robili viackrát na nejakých názvoch. Uh -huh. Ty si aj vymyslel to bez cyklenia. Teraz uh -huh. si vymyslel aj takú medzinárodnú značku, to tu nemusíme možno spomínať, keď nám to niekto neregne, ešte nemáme do bedy. Uh, ale niečo to povie, budeme to musieť vystrihnúť. Uh -huh. Ale ja sám som tiež veľakrát vymýšľal názvy firiem a tak, až mne to nejde. A povedz, že možno aký máš ty vnútorný proces vymýšľania si názvov a je to niečo, čo sa dá naučiť alebo je to dobré outsourcovať, lebo my keď sme tiež robili, boli nejaké návrhy, že super sa lubili a potom dojde k takej fáze, že začnú a zažil som to aj s tebou, aj s pastierom, aj s ním som tiež robil na rôznych projektoch, aj s inými, že ty v tých firmách začnú sami vymýšľať svoje názvy lepšie a väčšinou je to vždy horšie ako, čisto na taký, že vymýšľanie názvu brandov, či produktov, alebo firiem, aj začiatok, hociakých, hoci že ako to ty robíš a čo máš uh -huh. ty akože princípy pri tom? Uh -huh. Ja si myslím, že to je strašne ťažká disciplína a nepoznám veľa ľudí, čo to dokážu. Uh -huh. A zase to je také, že akože marketingu rozumejú všetci. To je podľa teba? Ja si myslím, že, že, je to v, zúženým vnímaním toho, čo ten naming je. Že každý si myslí, že to sú slovička. Uh -huh. Ale, ale to teraz poviem úplne ako, že ten, ten výsledný, bez cyklenia názov, alebo akýkoľvek, ja som to robil, desiatky, to je vlastne len, to je niekoľko desiatokrát strategicky prefiltrovaná úvaha niekoho, kto je veľmi ani nieže inteligentný, ale dokáže nabrať strašne veľa uhlov vecí do seba a zdistilovať ich do jedného slova. Mm -hmm. A vlastne väčšina ľudí si myslí, že si otvorí chat GPT a že tam napíše, že consulting company a teraz mm -hmm. to... Tak pozri, že to chrlí za, za, za ano, šit. Tam hej? Tam. No, no pretože... Ja ten som to skúšal. No, keď som keď, so <laughs> keď ten, keď ten GPT, uh, on neberie do úvahy, nie je schopný pracovať s tými perspektívami a s tými kontextami ani nikdy to nebude vedieť. To znamená, človek typu Mišo, ja to, Mišo si myslím, že to robí ešte oveľa uh, profesionálnejšie ako ja, ja idem veľmi intuitívne, ale ja mám tým, že som sa naučil a moje reflexy sú naučené z tej kariéry moje vnímať všetky tie vstupy, takže ja, ja vlastne viem uspokojiť strategický vstup, kreatívny vstup, biznisový vstup a ešte viem navnímať aj tých ľudí, ktorí to majú to meno nakúpi. To je strašne osobná vec. Uh -huh. A toto je tak ťažké, ako vedieť, pospájať, čiže vlastne ja to hovorím, že to je 95% to, čo k tomu vedie uh -huh. a potom 5% je to slovo, že to vlastne už je len, že si vhodil ten ako strašne veľa minci do stroja, už ti vypadne tá plechovka na konci, uh -huh. ale on to pre ľudí vyzerá, to je jak tá reklama v televízii, čo to natočili, to by som mohol natočiť, ale to, ale to, čo k tomu vedie, tá, tá, tá je že fakt, že makačka. Uh -huh. A to ja napríklad neriešim vôbec to legality a akože trademarky, to ja vôbec. Čo Čiže ja to napríklad robím ľuďom, to tu nazývam, že robiť si názov je vysoká forma terapie. To je, to je vlastne, ideš po najhlbšej identite, ty musíš vyťahnuť tú identitu úplne ako z tej osobnej, cez tú firemnú a všetci sa preto musia nakúpiť a ty to ťaháš a ťaháš a nabalujú sa ti tam všeliaké. Potom ti prídu presne, a čo doména, tak to je konečne nagulku do hlavy už väčšinou teraz. Čiže ja to, ja to už ja to vlastne odmietam už robiť, ja to robím hmm. fakt pre, pre, ľudí, ktorí ma fascinujú. Hej, že, takže, takže ja Díky, že tebe robil... názor, hoci kedy, ale pre mňa to je, že, ja, to vieš, že ja to spravím, že to musí byť rýchlo, ja nič nebudem čekovať, Proste ja, ja, mňa, zaujíma, mňa, na tej práci zaujíma tá, už nie je tá biznisová, mňa zaujíma to prepojenie toho človeka za tým, s tým, čo chce dokázať. A pre mňa to je vlastne samou sebe hra. Hmm. Uh, a potom viem, že napríklad uh, Go Big Name, tých, Tý, mne sa to strašne páči, ten typ biznisu, ja by som ho mať nevedel, pretože by som presne, ak e, Mišo z toho nevedel e, sa naškálovať, on to ani nechce, hej, mm. ja, ja vlastne hľadám teraz cez StageOnmarza, ako to škálovať, ja. ale je to, je, ja to nazvem, to je hlboko terapeutická práca. Mm. <laughs> a, a nie je to vôbec o slovíčkach, ja. takže dá, to len ako na to. Dá sa s tým, čo si teraz povedal, povedať o nejakom slove, o nejakom brende, ktorý ty nepoznáš ten kontext a to celé, že je dobrý alebo zlý? Že vieš povedať, že... Ja, ja neviem, to, že... Ja, ja znova ja sa to snažím ako neodniť. že bude ma to ako objektívne musí urážať, hej, mm -hmm. že ja som nemal rád tej názvy typu, ktoré boli po, po, že, ale rozumiem, prečo tam sú, že úplne popisné, ja neviem, bigshoes.cz mm -hmm. hej, ako... Mm -hmm. Ale aj to funguje. Ale aj to funguje. A zase ja to nemôžem hodnotiť, pretože ja nepoznám tú ambíciu. Mm -hmm. A že ak nemám zase ten čistý zámer, tak vlastne ja ti nedokážem zhodnotiť tvoj názov, že hodnotím to subjektívne. A buď mm -hmm. som tvoj zákazník, si že sa mi to páči, alebo som nepáči, ale je to zase ako čisté. Takže mm -hmm. pre mňa je to... Ja si myslím, že, že každý si môže dokonca aj ten názov sám, ale mal by mať nejakého oponenta v tom. Mm -hmm. Že sám si robiť cez GPT názvy... Mm -hmm. to to mi nepríde ako dobrý nápad. Je to byť veľa aj znova, že s tým všetkým, čo si povedal, že aké je to terapeutická, že vlastne je to taká aj strategická destilácia hey. na tým celým. Je to podľa teba akože nejaký, nejaká vec, ktorú, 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 ktorú firmu brzdí alebo že, že majú sa aj takéto veci venovať? Poviem možno príklad, že ja keď som začal aj pomáhať firmu, alebo nejako konzultovať, pomerne často sa deje, a ja sa snažím tomu brániť úplne, ale keď niekedy to dáva zmysel, keď že ako prvá vec sa začne vždy robiť, že nový názov, hej, mm. alebo niečo podobné, že ten biznis sú zacyklený alebo niečo a tá cesta je z toho, že poďme robiť akože nový brand, mm. nový názov no, a že to vyzerá byť ako, že tá sa dá výjsť z tohto mm. celého. Je to podľa teba vo všeobecnosti, že správna vec alebo je to skôr nejaká, že ľudia nevedia poriadne čo chcú a vyberajú si takú najprvú prerobme web stránku a už to bude dobre. Ja, ja si myslím, že to riadi väčšinou, web stránku neviem, ale určite poznám strašne veľa a napríklad uh, Aleš Najbrd, ten najväčší český dizajner, tak by sme roky spolupracovali, pretože to je taký reflex. Potrebujem nové logo, ideálne od najlepšieho dizajnera hm. a teraz to je vlastne taký ten ego-statement, že už chce mať pekný obrázok, uh -huh. ale nie je tam odpracované to, že prečo a čomu to má slúžiť. A to vlastne mňa toto zaujíma. Ja viem, že, že ja som v tomto, hovorím, že mňa zaujíma táto časť a ja uh, vlastne nikomu neodporúčam začínať robiť design, dokiaľ nemá odpracovanú túto vec. Čiže to je lepšie si dať nejaký debilný názov. Uh -huh. Začať robiť. Počas toho, ak začneš robiť, zistíš, čo je tá tvoja hodnota vlastne, to je vlastne moja definícia toho brandu, čo je tá hodnota pre ľudí. Úplne mm. jednoducho pomenovaná v ľudskej reči, rozumiem. A potom, ju, a keď ju máš, a to sa môže stať iba to, že ju nájdeš cez to, ak pracuješ, uh -huh. lebo ináč to je len teória. Yeah. Ak ju máš, tak sa snaž čo najzajímavejšie to pomenovať a už sa môžeš odvážiť. Hej, ty keď máš tú hodnotu, tak už máš totiž toto sebavedomie. Urobiť aj názov, ktorý je, že bomba, hej, že to nemusia uh -huh. byť lacné topánky, bodkajská, uh -huh. lebo však predávam lacné topánky. Hey. Ale ty keď pracovať, tak možno zistíš, že zákazníci za tebou chodia pre niečo úplne uh -huh. iné. Pomenuješ si tú tvoju hodnotu pre nich a potom uh -huh. si môžeš dovoliť, možno už si môžeš dovoliť nájsť kopíka alebo už... už Napríklad aj preto, čo ja nemám rád, točia, GPT, ale už máš ten prompt, že ty vieš, ale vidím strašne veľa ľudí, že ide robiť logo a nevie. Ja som, ja som dobrý brief marketingový nevidel od neviem, 1995. To vlastne už neexistuje. Dobre, super, akože pobavili sme sa strašne veľa. Poďme teda také, že dve, tri záverečné, záverečné veci. Kebyže máš ty povedať nejakú knihu, uh -huh. možno, ktorá ti... Kebyže uvieš, že možno kniha, ktorá ti pomohla dospieť k tomu, že kam, tam, kde si teraz, že robíš uh -huh. tento stage of Mars, možno ktorá sa dokázala posunúť z toho, že nerobíš len konzultantstvo alebo uh -huh. niečo, že máš ty v sebe takúto identifikovať, no, buď knihu alebo nejaký uh -huh. iný zdroj, že, že čo ti tak veľmi pomohlo? Ja mám také, teraz ma napadajú z fleku také dva, dva zdroje, obidva sú vlastne ne, nečakané. Ja vlastne som úplne prestal čítať biznis knihy, uh -huh. pretože mi príde, že... Vlastne ne, nehovorím, že sú není hodnotné, že je to ale tá istá perspektíva už iba podaná cez inú optiku. Mm -hmm. A vlastne mám pocit, že tam už mm -hmm. ako som sa nasýtil. Ja. Uh, fascinujú ma, uh, kniha, ktorá mi strašne pomohla, je kniha od takého, uh, volá sa Alejandro Jodorovský, mm -hmm. uh, neviem, či ho poznáš, a jeho kniha Psychomagie, mm -hmm. ktorá je vlastne, to je kniha o tom, ako ľudia sa vedia posúvať cez absolútnu predstavivosť. Mm -hmm. A tá kniha je ako na hrane ja neviem čo to je, že spirituálno, magicko, ume, ale je to strašne umelecké, je to strašne terapeutické, ale vlastne ten jeho pohľad a vlastne to, čo on robí, je o tom aj film dokonca, a ten jeho ako má 92 žije v Paríži, neskutočný človek. Je, je, filmy, je, to je. Videl si niektoré jeho filmy? to bolo aj zle dosť, no, ale že tá, mňa fascinuje tá jeho schopnosť a to, to ja teraz hľadám aj vlastne cez tú hru, že kam ty dokážeš posunúť tú svoju imagináciu, tak mm. si myslím, že tam sa vieš dostať potom nejakým spôsobom aj v realite, že si sa cez tú imagináciu posúvaš v realite. Mm -hmm. a on on, to je taká biblia tohto vlastne. Okay, super. Je to neuveriteľná kniha. A potom mám druhý zdroj, ktorý je, to kniha, ale mňa fascinuje e, posledné roky Nick Cave, mm -hmm. e, spevák. Okay. Ja teda mám veľmi rada jeho hudbu, ale vlastne on má taký blog, e, Red Hand Files sa to volá, okay. kde on začal opisovať osobne na otázky ľuďom. Mm -hmm. a, vla, a ešte má jednu knižku, Faith, Hope and Carnage. A vlastne jeho pohľad na jeho pohľad napríklad na vieru, uh, alebo na, uh, na on, mu dva synovia teraz za roku, na hudbu a čo to hudbou on chce dosiahnuť a jak hľadá vlastne a aký má ten proces mm -hmm. písania a za mňa to je jeden z najlepších ako pesničkárov v histórii, tak to je, že to je fascinujúce. Mm -hmm. Ja do, on, on mňa dostal, ja, ja je vďaka robím expert, on mňa dostal do takých ako napríklad jeho pohľad na náboženstvo, mm -hmm. kde ja vlastne som vychovaný uh, proti hej, tak mňa normálne úplne mi to odpálilo hlavu teraz, mm -hmm. ako som počul to vysvetľovať, bolo s Rickom Rubinom, ďalšia výborná kniha, Víš, by the way, a s Rickom Rubinom Nick Cave majú rozhovor, okay. Genia, geniálny, úplne geniálny. V Rubinovom podcaste, hej, alebo neviem, to a, si... to sú pre mňa, okay. a on je pre mňa ako človek, ktorý znova je vysoko úspešný umelec, ale neskutočne ako hlboký človek, ktorý keď iba keď počúvaš, tak ti otvára vlastne úplne nové, nové cesty. Takže to sú takí dva moji teraz, čo keď mám. Keď si pravda. spomínal toho Rika Ravina, tak ma napadlo, že, vlastne, či, že on je asi taký človek, ktorý už to možno má ten ďalší level, ale zároveň robí si podcast, takže ho nemá ešte. <laughs> ešte, tam, ešte, tam, niečo má, ale on určite je veľmi, veľmi ďaleko. To, je, je, je. Uh, to mňa fascinuje tá jeho odpoveď je. na tú otázku, že za čo ho vlastne platia. Mm. <laughs> Čo <laughs> si videl, ne? sa pýtali, neviem. že, uh, že tak on produkoval, ja neviem, Red Hot Chili, všetkých. Či... všetkých top, top, uh, cash a týchto. A sa ho pýtali, že, uh, vie, že či vie hrať na hudobnom nástroji. vôbec. Neviem. a že či má nejaké technické schopnosti, že nemá žiadne, absolútne žiadne technické schopnosti, tak sa ho pýtajú, že myslím, že on má 400 miliónov dolárov, net worth. Hmm. Sa pýtajú, že a za čo, vám, za čo vás, prosím, vás platia? a on povedal, že sa tak na hovorí moja schopnosť a dobrý vkus posunúť umelca sa ukázala ako hodnotná. <laughs> a, seba, a ešte povedal sebavedomie, že moje sebavedomie hmm. a schopnosť posúdiť dobrý vkus umelca sa ukázala ako hodnotná. Yeah, yeah. A a ma, geniálne. Podľa mňa jeho value aj z tých podcastov, aj on napísal tú knihu o tej kreativite veľmi dobrú, aj, aj z toho, čo mám napočúvané, presne, že on ako keby jeho chce, že ti viedať akože feedback, hej, na to, že presne reálne dobrý, ktorý sa vážiš, ktorý ťa vybuchne ti mozak s ktorý ťa niekam posunie. A ešte taký koment, že chcel som to dať aj predtým, ale čo sa týka to isté, že stratégia, alebo tých biznisových kníh teraz by som, že ja už neviem nájsť presne, že knihu o stratégii, mm. ktorá by ťa nejako, akože inde posunula, hej, mm. že keď čítaš vojenské knihy o stratégii a takže to už je tiež, sú nejaké mm. doktríny a podobné, ale že čisto biznisovú, že a v zásade všetko je len nejaký druh frameworku o, a všetko sa to točí presne o tej veci, mm. že čo chceš a v čom si unikátny, mm. hej, že mm. ako získavaš, tých, že len sa to každý ináč volá, mm. každý má inú maticu, každý má iné stupy, ale že nevidel som proste, že dlho, dlho žiaden iný akože prístup, mm. normálne že k stratégii, že akože biznisu. A, a ja si myslím, ak sa tak počúvam, že to sa možno zmenilo ako u nás. že Ja si myslím, aj teraz normálne, ak si to hovoril, tak som si uvedomil, že ja to, to to jednoducho, že kedy si som hľadal v tých knihách to, že ako. Mm to vlastne už ma nezaujíma, že lebo už som nejak si to naplnila, viem, ale vlastne mňa teraz fascinuje v knihe hľadať, že vlastne, že kto sú tí ľudia a prečo. Uh -huh. A a ma viac fascinuje, neviem, čítal som teraz jednu knihu, tu Faktor Churchill, čo napísal uh -huh. Boris Johnson. Okay. Geniálna kniha úplne. Úplne iný pohľad na uh -huh. ako Winston a Churchill, ale mňa nezaujíma ani čo robil, to viem. A, a, a ani ako, ale zaujíma ma, že Prečo? Uh -huh. a, a vlastne to biznisové knihy ti nedajú. Uh -huh. uh, oni ti nedajú, oni ti dajú stále nejaký návod, tak, aj, to, no, rob. Vál, tak to to A to vlastne už mňa ako vlastne irituje. Nech to je sebe menšie geniálne, tak vlastne už aj. ja chcem vedieť za. Dostávame sa aj k poslednej otázke, a ja to vždy mám na konci takto podcastu, že keď si spomenul aj to náboženstvo a tak, tak aký, ako ty vnímáš zmysel života? Alebo to, že prečo <súdňujem> si tu... Tak bomba nakoniec, hej? Vždy tak je. No. Ja, ja vnímam zmysel života je v tom hľadaní. Ja si myslím, že to, a teraz sa tí, všetky tie vlastne veci, ktoré som popisoval, že zistujem, že vlastne, že vlastne ja ten môj svet som si postavil na to, aby som vlastne v ňom hľadal. A na to vlastne aj tá moja práca aj s tými klientami, aj zase aj, aj vlastne všetko okolo mňa a ja sa v tom snažím vždy nájsť to hľadanie a myslím si, že to nikdy neskončí, takže som zvedavý, že na aký level sa dostanem, <laughs> ale vlastne, že, že, som zistil, že keď si tam nejaký finálny cieľ, je, že zmysel života je svetový mier, a tak mám v strašnej depresii, pretože to nie je možné, ale že je možné ho hľadať, aj, aj, ten cieľ je možné hľadať, aj ten mier je možné hľadať, aj ten... Takže myslím si, že je to v nejakom neustálom hľadaní a tá cesta, vlastne každý máme úplne inú. Ale, ale, vlastne ja sa, to, čo sa snažím robiť, je vymýšľať prístupy a vlastne hľadať ľudí, ktorí ako chcú hrať a hľadať ten zmysel. Že vlastne tá odpoveď nie je niečo, ale tá odpoveď je to hľadanie. Uh -huh. Super. Ďakujem ti veľmi pekne. Uh -huh. Strašne ma to bavilo. Sme si trošku pofilozofovali, podobatili. Uh -huh. Takže úplne výborné. Díky moc. Díky moc. Bolo to super. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho zdieľaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihláste do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť. Verím, že aj vy. Díky moc.